Tommy, Tommy. Yuri, Yuri, ako si sa sem dostal. Čári, mári, fúk. Čo to tu trepeš? Smotanu, Tommy, smotanu. Preboha živého, čo ste s ním urobili? Veď on je úplne mešuge. Som pohodičke, Tommy. Len som zamilovaný. Čože? Preboha živého, a do koho? To stále nemyslíš vážne, Ďuri. No čaká, ale pozri sa na ňo, vyzerá jak vrecko púkancov. Všade sa mi hrbolček. Do Brigitky. Brigita tu je tiež? Aha. Aha. Dobre. Už chápem. Vypí toto. A čo je to? Okamžite to vypí, nepýtaj sa. Dobre. Však to je oco, Tommy. No. Kde to sme, ha? Na zámku. Juri, kde si? Brigita. Už ťa čakám. Na to nie. Brigita. Tommy. Dohodli sme sa, že na Ďuriho tieto svoje čáramády skúšať nebudeš. Nedalo sa odolať. Tomu rozumiem, ale stačilo. Brigita, ja ťa už nikdy v živote nechcem vidieť. Ďurinko, veď si pred chvíľkou hovoril, že som žena tvojho života. Ďuri, máme tam niečo rozrobené, nie? Už sme dorobili. Tomáš, to je ocot. Ty si zrušil kliatbu, teraz keď som Ďurinko, sama konečne sa to dá! Prestaň, to je vražený nástroj! Ja to dobím! Pusti, pusti to! Brigita, vráť mi tú knihu! Ale čo? Túto knihu by si chcel? Brigita, neblázni, ja tam mám celé účtovníctvo! Aha! Brigita? Brigita! No, ty tam máš celé účtovníctvo! Aha! Okamžite mi to vrať! Prestaňte! Drž hubu! Vy ste predsa súrodenci, nie? Drž hubu! A veď som nič také nepovedal. Drž ho, dáme mu čvachtanku. Mantaj! Čo? Brigita! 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 No Milan, ulvaj tok! Kde sa plakala? Mala tam niečo rozbabrené. Poď. Tommy, ozvem sa ti. Poď. Ty sa ani nepohni. Inak trhám stranu za stranou, je to jasné? Next time. It's life? Oh no.